Návštevníci zábavno-obchodného centra Max sa môžu tešiť nielen z nových priestorov, ale zároveň mali možnosť vyhrať v rámci veľkej spotrebiteľskej súťaže Leto plné výhier ceny ako Full HD televízor, letnú dovolenku alebo let balónom. Odovzdanie spomínaných cien sa uskutoční v sobotu 6. septembra a organizátori si pre vás prichystali aj bohatý sprievodný program. Sprevádzaním budú moderátori Vera Visterová a Marcel Forgáč a môžete si pozrieť napríklad interaktívnu sci-fi show pod názvom Vesmírni hrdinovia alebo vystúpenie známej dievčenskej skupiny G-Strings. Na facebookovom profile zábavno-obchodného centra Max ste mohli hlasovať, či výhercovi spotrebiteľskej súťaže Leto plné výhier darujú hlavnú cenu alebo ju rozbijú. Ako to nakoniec s Full HD televízorom dopadne, sa rovnako dozviete 6. septembra. Nenechajte si ujsť vyhodnotenie súťaže Leto plné výhier v sobotu 6. septembra v trenčianskom Maxe. Začíname už o 14. hodine.